V minulom parte The Walking Dead ste videli, že si umyť ruky pred tou večerou. Vždy, keď idete jesť obed, večeru, raňajky, tak vždy pred jedlom si choďte umyť ruky. Aj keď pôjdete na hajzel niekde a potom tú knihovnú od dverí, aby si to odbarikádoval. Mark, chudák Mark. Mark bez noh. Mark bez noh. Tak sme tu. Nejedz to. Tak. Som zastavili. Aj. Zabijú te. To som dal. No a pri tebe. Musím, pomôž mi. Rozhodnutie zase. Pomôžem jej. Áno. Tak. No a poďme takto na ňom. Zober tú pušku. Nabíjaš? Tak tu máš ty retard jeden. Sprostý. Som ťa sekol sem, túto, do ramena. Není žešení. Nežerú na schod, ty už dosť. Toho nevracenie napadlo mne. Co môžeme udelať? Áno. V tom je požiadne majitáka. Neviem. Ahojte diváci, to som ja, Marčozo, a vítajte pri ďalšom parte z hry The Walking Dead Definitive Edition Season 1. No a my sme skončili tuto. Vlastne Larry nám umrel, ja som sa rozhodol pomôcť tej Lily. A Larry nám umrel, Kenny mu rozmlátil hlavu, vlastne krabicu na neho hodil, ten solnej lis, jak sa to volá, tá krabica. A on má Orkovi usekli nohu a nás sa pokúsili s nimi ma nakrmiť, tí Johnových, tí bratia. No a dobre, už ideme ďalej. Tu sme presne skončili minule. Niečo sa deje, vezmu toho kľúka a podívam sa dozadu. Neprosím, neberte mého chlapečka. Pusti ženská. Klid, nechci vám ublížiť. No to jasné, to mi je to jasné. Brenda, zasrata. Daniel sem nechal vesto dole, dostal, co si zasloužil. Bože. Videli ste Brendu? To áno, ja som ju vystrašil. Ako ti poviem? Ja som ho zabil. Ja som zabil toho Dannyho. Bam, ďalší saving. Nech jde Brendo. Otvoríme tie dvere. Okamžite ju pusti, Brenda, okamžite. Okamžite ju pusti, Brenda, lebo dostaneš aj ty cez držku poriadnu. Ja ti takú nabombím, že uvidíš. Áno, ja viem. Tak poď. Takhle to skončí, nemusí si. Tak toto nemôže, nemusí skončiť. Čo ty ju chceš zabiť? Ani náhodou. Nezabijú. Nie. Tak, no tak. Nech hit Brendo. Ja angry hit tam bolo. Ja to udelám. Nie, ani to neurobiš. O, tam sa hýbe, to je ten Mark. Mŕtvy. Už zombože z neho. Ty ma nechceš zabiť, ale ju chceš zabiť? Tak to sa strč do ryti, Brenda. Nehrob to ešte horšie. Worse znamená horšie. Jenom sa zastav. No. Jo, a ten Mark, jak sa tam hýbe, ale zombože z neho. Bám už ju kusol. Tak a kde je Kenny? Nie, neublížiš mu Dakovi. Dakov neublížiš. To je Kenny. Andy, ne. Drž hubu. Ty takto na mňa, Andy?
Ešte strelíš aj môjho kamaráta Kennyho. Ty idiot. Takto, budeme na neho drsní. Áno, takto. Carly, ty si ho strelila, ďakujem za záchranu. A poď kvačkám to kvečko, jak nič, to idem si jak profík. Ty, ja tohto feťáka zbijem. Ty fetoš jeden je zasratý. Ty čo si, ja nechápem. Ty sprosták jeden si nás zošalil. A, no tak, rýchlo sprav mu niečo líš, alebo však kúsni ho do tej ruky a nechcem, aby ma zabil. A teraz kvečko mačkať. Tak, mačkám to kvečko. Nie, nezabíješ ma, nezabíješ. Nezabíješ. Čo? No Lily, pomôž mi. Ona mi pomohla. No a tak poď. Takto, ťa dobijem. Tu máš, ty dement sprostý. Andy. Ťa dobijem. Takto. Tak tu máš. Tu ti nabombím ešte. Tak. To stačí už. To už stačí. Už ti viacej nenabombím, Andy. Ale zaslúžil by si ešte viacej úderov. Pretože si retard idiot sprosty. Zaslúžil by si si to ešte, tých viacej úderov. Je konec. Jakmile sa sem dostane Dan a mamka, tak ste v prdeli. Ale... obaja sú už mŕtvi, kamoško. Teda nie, kamoško, nepriateľ zasratý. Zabil som ich. Proste som ich zabil, tých idiot. Boli to idioti, aj ty si idiot, Andy. Dannyho som vlastne len zabil, ale tvoju mamku kusol Mark. Vlastne zomboš bol z neho. No a dobre, nie. Ideme preč. Proste. Počka. Né. Ja chcem ísť za mojimi kamarátmi. Hej, ideme preč. Predsa nebudem už nejaký sprosták, predsa. Nebudem tu predsa zmiak. Ušetrili ste Andy o život. Ja viem, ušetril som, ale... ale... viete, no... pokiaľ ešte aj generátor sa mu kazí. Zomboši už idú. No ideme. Predsa len zdráme stadialto. Nezdržujeme sa tu. No Lily, aj ty poď už. Nie, nechám ťa žiť, však tá mamča už tvoja ide. Andy, jak kráča. Aj teba ide zjesť už. No, loading ďalší. Bám, ďalší saving. Tak toto bolo, teda týchto sme porobili už. Chudák Kenny. A Clem tak smutne pozerá. Ona je asi z toho, že sme zabili toho Dannyho. Áno, za to sa ti ospravedlňujem. Áno. Áno. Jo, a Quentinka ma len trochu snedla. Zastavil sa mi. Nemôžu ji nechať samotnou, Carly. Tenhle zasrané sviete teď na každým rohu schováva nepredstaviteľný sračky.
No našiel sa mi. Když sa mi hľadal lidi, co strelil Malka. Marka. Chceš ji? Dobre, ďakujem, Karoli, aspoň. Moja milá Karoli. Čo, Kenny? Ako ti je? Budu v pohode, už jenom nejsem tak mladý, jak jsem býval. No áno, dajte nám chvíľku teraz. No to bude. No, co si o to myslíš? Zavraždil si Larryho. You're alive because of me. Why didn't you have my back? I saved your wife and kid. No, I saved them by making sure Larry didn't kill us. To som posral. A to je jedno. I couldn't do it, Ken. Ja som proste nemohol, Kenny. Well, maybe we should stay out of each other's way for a while. Takže takto. Proste tam boli tri také vety, ako keby sa hádali. Však tri také vety tam boli, ako keby sa hádali. Čiže takto. Jo, byli špatní. Áno. Jo, asi jo. Ale hádam sa to bude dať s tým Kenným volako napraviť ešte. No, poďme teda tam. Však poďme teda tam. To prehľadať dať teda. To som posral, hádam sa to bude dať s tým Kenným ešte napraviť. Počkať. Nesčilejte, chceme pomôcť. Takto. Pomalu sa přibližte k autu. Dobre. Sa tam blížim. Približujem. Ja nechcem nikomu nič zlé spraviť. Ja chcem len pomôcť. Ja vám chcem len pomôcť, ak ste tu niekto. Prázdne auto, či? Áno, prázdne auto. Jak inak. Čo? Koľko vecí tam je, ty kokos. No. Áno. Klem. Všechny ne. No. Ja neviem, že či sú mŕtvi, bráško, ale... A buďte sa pritúrali z lesa tie príšery, tie zomboši. A ich mohli pojesť, vlastne. Co když není? No. Musíme to vzít. Musíme to vzít, Clementínko. No. Čo teraz spravím? Fú, do prdele. Toto je ale rozhodnutie. Že či to zoberem, alebo zostanem s Clem, pri Clem. Nebudeme to brať. We shouldn't take this. What? Did you get some meal back there the rest of us missed out on? We have to take this stuff. Prežijeme i bez toho. The hell we will. No to teda určite. Nájdeme spôsob. My ostatní si tie veci bereme. No dobre teda, Kenny, tu máš tie kľúče. Od auta. Antibiotika, wow. Prečo ja to jedlo nebudem brať?
Tak ja zostanem pri Clem. Zvládne to, díky. Áno. There were some batteries in one of those boxes. I thought they might work in your camcorder. No dobre. You can have some too. For your walkie-talkie. Batteries, huh? Think you can have them? A baterky tam boli teda. Dobre. No, ukáž mi. Toto chcem vidieť. Toto chcem vidieť, teda ukáž mi to. Karoli. Do hajzlu. No, čo tam bude? Aký záber natočený? To čo? Niekto nás sledoval? Jak sme si tam robili tieto veci nové? Čiže niekto nás sledoval. Čiže niekto nás natočil. Aj. To kto nás sledoval? Niekto nás sledoval, to voľaký idiot nás sledoval a neviem kto vôbec. Čiha. Jak sme si robili tieto nové veci tam, čo sme si aj na novo si to oplotili a tak. Tie nové veci, čo sme si tam robili pri moteli. Takto. To ona nasledovala celý čas. Táto Jolene. To je tá banditka bola. Čiže táto nás sledovala celý čas. Čiže takto sa nás natočila. Ty. Ty prepata. Banditka. Fú, dobre. No, čo bude na budúce? Not doing so good, huh? You murdered her dad. I did what I had to, and you know it. Maybe people out there got things lined up better than us, at least. Could be folks who have all this shit figured out. Do people get mad when they're scared? Sometimes, yeah, they do. This is crazy. I'm the one keeping this group going. We can sort this all out, all right? We can sort this out. I'll tell you what we need to sort out. We can't let one person fuck this up for everyone else. The Walking Dead epizóda 3, dlhá cesta pred nami. No a tuto, tieto rozhodnutia sú tu zase predsa. Tak ideme teda na to, tuto. Tak, chopped David's leg off. Či som mu teda odsekol nohu tomu, čo bol na tej pasce, čo mal pricvaknutú nohu na tej pasce. Takže či som mu odsekol nohu. Nie, ja som ho tam nechal. Ja som ho tam nechal, čiže ja som mu neodsekol nohu. Shot Jolene? Ja som vlastne tu Jolene nešutol vlastne. Ja 61% hráčov nechali ho streliť Dannyho, aby ju zastrelil. Helped kill Larry? Pomohol si zabiť Larryho? Ja 51% hráčov nepomohlo zabiť toho Larryho. Zabil si dvoch bratov si tí Johnových. Čiže som ich zabil. Ja až 61% hráčov nezabilo od dvoch bratov si tí Johnových. Pozor, ja som zabil len jedného brata City Johnového.
Ja som len jedného som zabil, toho Dannyho, a Andyho som nechal. Jemu som ušetril život. Stole food from the car? Ja som to nekradol. Ja a 49% hráčov to neukradlo, to jedlo z auta. No dobre teda. Tak dobre. Fak, tak ďalej. Lačníci, po pomoci. Tá hudba. Vy to vlastne nepočujete teraz? No a takto. Tá hudba do toho. Vy to asi tak slabo počujete, že tú hudbu? No. Na budúce ju asi dám tak trochu hlasnejšie. Tú hudbu. Aby ste to aj vypočuli. Ty kokos, aj táto epizóda druhá bola celkom veľmi dobrá. Vlastne dobrá bola celkom. Táto druhá epizóda, som zvedavý na vás, ako budete zvedaví z mojej série na tretiu epizódu z tejto hry The Walking Dead. Som zvedavý na vás, ako vy budete zvedaví na tú tretiu epizódu z tejto hry The Walking Dead. A weboví vývojári sú tu už aj teda. A obsazení. Aj to sú herci, čo máme tu tak tých hercov, čo dabovali. Čo dabovali. Tieto postavy a také rôzne. A vlastne tak už budúci pár už ideme na tú tretiu epizódu z tejto hry The Walking Dead. A keď prejdem túto jednotku, tak potom zase na dvojku, potom vlastne asi, ja to asi pôjdem podľa dátumu. Vlastne ešte je tu aj to DLCčko, tak aj to ešte natočím. To DLCčko The Walking Dead. No a ty kokos, titulky, vlastne celé titulky sme si dali. Tieto. V tomto parte. Ty kokos, ja hádam sa, budete tešiť na tretiu epizódu u mňa, čo natočím. Tretiu epizódu z tejto hry The Walking Dead. Tak som zvedavý na vás. Uvidíte vy, ako tí, ktorí ste to nevideli aj u iných youtuberov, čo to u mňa vidíte poprvýkrát, tak uvidíte vy, ako bude tá tretia epizóda. No, tak. OK, diváci, toto bude na dneska všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a nezabudnite dať odber a vidíme sa pri ďalšom parte. Tak čaute.